Ahojte všetci, vítajte pri mojom prvom videu a toto video bude moja každodenná make-upová rutina, takže nebudem zdržiavať a môžeme ísť na to. Takže ako prvé si na vyčistenú pleť naniesiem namiesto podkladovej bázy krém od značky Jaja a dôkladne rozotriem. Po vstrebaní krému do pokožky nanášam make-up od značky Maybelline Affinitone odtieň 16 Vanilla Rose. Po make-upe je čas zamaskovať kruhy pod očami a prejasniť pleť. Na to používam make-up od Dermacol Make-up Cover. Rozotieram štecom a pre prirodzenejší vzhľad vklepávam do tváre prstami. Aby sa mi make-up neleskol a poriadne držal, všetko zapudrujem púdrom od značky Catrice 010 Transparent. Ja si vlastne neviem ani deň bez bronzeru predstaviť, takže si trošku vykontúrujem tvár. Používam produkt od značky Essence 01 Natural. Sem tam podfúkujem zo štecou bronzer, aby som dosiahla taký jemný prírodzený efekt. Obočie si vyplním ceruzkou. Nasleduje špirála. Vo videu som použila Rimmel Wake Me Up. Myhalnice prečesávam viackrát, aby boli dlhé a nelepili sa.
Na záver pridám nejaké lesk alebo balzám a môj každodenný look je na svete. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like, budem rada za každý jeden komentár a odber a budem sa tešiť na vás pri ďalšom videu. Čaute.